Vítajte vo Všesvet podcaste. Pohodové rozhovory o všemožných miestach, všetečných ľuďoch a všelijakých nápadoch a plánoch, ako spoznať svet. Všetko pre všetkých, cez pol zemegule, každý útorok v spolupráci s Refresherom. Ahojte, milí poslucháči, volám sa Tina Hamárová a vy ste si dnes pustili opäť Všesvet podcast, v ktorom sa každý týždeň vyberieme na virtuálny výlet do rôznych kútov sveta, prípadne sa rozprávame o tom, ako sa v zahraničí žije trvalo. Niečo medzi tým budete počuť aj v dnešnej epizóde, pretože moje pozvanie prijali naši poslucháči a kamaráti Barbora a Rišo. Obaja precestovali už kus sveta. Baška má snáď najviac zažité hlavné mesto Holandska Amsterdam, kde žila niekoľko rokov a Rišo ju tam prišiel navštíviť. Ako v súčasnosti vyzerajú Benátky severu? A je to stále mesto, kde sa chodí kvôli dostupným ľahkým drogám a prostitúcii? Nenechajte si uísť nový diel Všesvet podcastu. Baška, Rišo, vítajte po Všesvet podcaste. Ahoj, Tinka. Čau, Tinka. Ďakujem. Ako ste mohli vidieť, keď sa pomýliš pri načítavaní úvodu, je to úplne v poriadku a všetko sa dá vystrihnúť a bude to znieť krásne. Nikto si to nevšimne. Yes. Ja som veľmi rada, že ste prijali moje pozvanie. Tak to aj na poslednú chvíľu, kvázi. Ja vlastne neviem, čo ja nenahrávam na poslednú chvíľu. A teda by som rada spomenula, že my sme sa... Ja musím povedať túto príhodu, to je proste moja najobľúbenejšia príhoda spojená so Všesvet podcastom a s našim cestovaním, že my sme sa stretli omylom v Melbourne. Áno. Kedy sme sa boli pozerať na tučniaky. Mm-hmm. A ja som začal... Nie, vy ste hovorili niečo áno, po ja slovensky. Ja som začal niečo, zakričal som na Bašku a ty si na mňa pozerala. A áno, ja som sa zlákol, že som spravil niečo zlé a ty vtedy, že nie, nie, že my sme tiež zo Slovenska. Ja, že vy ste Slováci? A vy na mňa, že ty si Tina? A ty si, že áno, kokos, Tina? A mňa odstrelilo dekel proste do Severnej Korei vtedy, lebo to bolo neuveriteľné. Bolo super. Že my sme si aj písali predtým, len ja som nevedela, že kto ste, čo ste. Vy ste my si písali na Instagrame alebo tak. Mm-hmm. A vy, že a my počúvame všetko podcast. Ja som sa vtedy na naj tak opustila. To bolo také strašne pekné. To bolo super. Potom sme si pri pive a kyslých uhorkách na lavičke v parku započali priateľstvo. Presne tak. A to je strašne super. Áno, áno, bol to veľmi dobrý večer. No takže akože je to možné sa takto omylom stretnúť náhodou a tak som sa rozhodla, že by som vás veľmi rada zavolala aj do Všesvet podcastu, lebo máte strašne veľa precestované. No. Vybrala som si Amsterdam. Neviem, že či ste nadšení z tejto témy. Ale áno, tak však... Ale však nie je to zle. Hej, no, Amsterdam je super, však mojich 7 rokov života sa tam udialo, takže... No. Hej, no. Ale medzi tým ste ešte boli tak akože rôzne inde po svete. No, my sme sa stretli v Austrálii, teda. No, Austrália, Nový Zéland. Tiež sa opúšťate? Boli sme v Austrálii, hej, vlastne my sme končili Austráliu vtedy, keď ty si sa vracala z Austrálie a potom sme... odišli vlastne na Nový Zéland ešte na partii. Áno, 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 áno. My sa vtedy práve odchádzali. Hej. A to bolo presne takto pred rokom približne, áno. Taký nejaký november, také že? Také surreálne alebo... úplne. Áno, áno, vrátali sme sa koncom decembra. Páčil sa vám výlet v Austrálii? Videli ste všetko, čo ste chceli? No, nevideli sme všetko, čo sme chceli, ale bolo to super. Ale to znamená, že sa tam musíme ešte vrátiť na áno, západ. Áno, určite. No, my sme boli teda 2 mesiace v Austrálii a naozaj za 2 mesiace sa tam nedá vidieť všetko. Takže ostalo nám tam ešte veľa. Kde sú ešte vaše také obľúbené destinácie alebo krajiny, v ktorých ste cestovali, lebo vy už ste boli na veľa miestach? Čierna hora? No to ma prekvapilo, že Argentina, Chile... To nie. To bol vlastne prvý spoločný výlet a to sme boli do dávkov na Balkáne. Mm-hmm. A z tých balkánskych krajín sa nám najviac páčilo v Čiernej hore. Tam to bolo skvelá, krásna turistika, veľmi pekná príroda, málo ľudí, takže tam sa nám veľmi páčilo. Mm-hmm. Aj Bali bolo fajn. To bolo ešte na ceste do Austrálie. Sme sa zastavili na 5 dní v Bali. To nemôže byť zlá. To bolo perfektné. Na motorke... tých rýžových poliach. To bolo krásne. Mm-hmm. A pre mňa Island bol veľmi intenzívny. Ale tak to si bol bezo mňa. Ty si bola asi vlastne Argentine, nie? Jo, no tak pre mňa Patagónia dvakrát. Ale to nebolo také pekné, keď ste boli spolu v Čiernej hore. Určite nie. Pustila som sa pekne. Ale vy máte taký parádny campervan. Taký, čo ja by som iba chcela, že? To je super. Však to sa dá aj po Slovensku, aj tu tak po okolí. Perfektné. Dodávka je super. Taká ideálna na pandémiu, nie? Že môžeš žiť v nej. Presne. Asi izolovaný vlastne. Ja sa snažím pacha presvedčiť na dodávečku, že akože nie nejaký ten mesiac, ale však príde na to.
No vám by sa to hodilo, však vy ste v Austrálii boli v vane, nie? Ja, mne sa to zleží v tomto byť. No. Ja tu mám príliš postel, veľký. Je to pekné. Je to záchod, sprcha. Presne tak. Bože. Vôbec žiadna akcia. Ale teda, vrátim sa k tomu, že dneska sa budeme baviť o Amsterdame. Mm-hmm. Ty si, Baška, už spomínala, že si tam žila nejakých 7 rokov, ale to bolo, že 7 rokov si žila v Holandsku, že? Tak, áno. No v Amsterdame rok na začiatku a potom asi rok a pol ešte na konci. A medzi tým som žila v takej rybársko náboženskej malej dedinke na pláži. Takže, ale tak to bolo príjemné. Zase Amsterdam je super, len je strašne preľudnený. Takže žiť mm-hmm. tam je to príliš busy. Tá dedinka je taká kľudná, tá pláž je super, dá sa tam prechádzať, bicyklovať, rozjímať, sú tam krásne západy slnka. Takže je to fajn. Obidve sú iné, ale Holandsko je tak malé, že v podstate vlakom je to úplne v pohode. Ľudia dochádzajú aj hodinu a pol do práce, takže mm-hmm. je to vlastne skoro jedno, kde si, keď si v rámci toho pobrežia. Či mm-hmm. na sever alebo na juhu. A je to, ako ďaleko je tá dedinka, v ktorej si žila od Amsterdamu? Ja som musela ísť autobusom asi 15 minút a potom asi 40 minút vlakom. Ale aha, nejak mi to neprišlo. Bernolákovo. Áno. Áno, áno. A Ríša, ty si tam teda bol jedenkrát? Ja som tam bol, hej, jedenkrát. V podstate nejakých 5 týždňov, myslím, že... Mm. A dosť? Vlastne posledné... Ja, že na víkend. Nie. Posledné leto. Teda keď sme to už takto spomenuli všetko, tak sme boli na tom výlete na Balkáne, potom sme boli teda vyššie mesiace v Amsterdame a potom sme rovno išli teda Bali, Austráliu a Nový Zéland. Takto sme si dali ten minulý rok. Kontrastík trošku k tomuto doma sednému roku. Mm-hmm. 2020 nebol ten úplne najlepší. Dobre, aby ste sa necítili nejaký zle, tak aj ja som bola v Amsterdame jeden jediný krát. Boli to 3 dni, moje spomienky sú matné. Môžem toto niekedy medzi rečia akože nejako spomenúť, ale verím, že teda dáte lepší obraz, ako by som ja kedy v živote dala v Amsterdame našim poslucháčom. Ja som to možno spomenula v úvode, ale je to teda najväčšie mesto Holandska. Že ty si spomínala, že je také preľudnené. Tak ako si to asi môžeme predstavovať? Je to preľudnené ako New York? Je to preľudnené ako Bratislava? No, ja som si googlila, že tam žije 1 150 000 ľudí. A teda pre predstavu, neviem, že či to je relevantné, ale teraz kamoška sa tam snaží kúpiť nejakú nehnuteľnosť a tam je tak veľa ľudí a tak veľa záujemcov o akúkoľvek nehnuteľnosť, že keď niečo vyjde na trh, tak je 30 plus záujemcov a ide o to, že kto dá viac. Máš nejakú cenu a ty musíš nadhadzovať na tú cenu desiatky tisíc eur, aby si vôbec mal šancu niečo kúpiť. Takže je tam strašne veľa ľudí, strašne málo miesta. Celé Holandsko je v podstate strašne maličké a oni sú takí experti Holandiania, že oni vlastne majú nejakú tretinu krajiny ešte pod hladinou mora a oni sú takí vodní inžinieri, veľmi šikovní, že oni si normálne vytvorili jednu provinciu, ktorá bola pod hladinou mora a oni si tam dali nejaké tie priehrady a hrádz a neviem čo a tú vodu odtiaľ odstránili a vytvorili si jednu provinciu normálne obrovskú, ktorá kedysi bola pod vodou a teraz je to normálne pevnina. Aj Amsterdam je tuším, že nejaké 4 metre pod hladinou mora, takže sranda. To sú tie miesta, ktoré sa potápajú postupne. Áno, oni sú, hej, no, a však aj tie domčeky sa mierne tak akože kolíšu, oni tak tancujú a aj sa ponárajú trochu, oni sú robené na nejakých drevových pilieroch, ktoré hníjú, no je to taká sranda. Je to také mestečko. Ale je tam teda málo miesta a strašne veľa ľudí. Oni myslím, že aj minulý rok tuším nejak rozbehli kampaň takú antituristickú, že aby už tam nikto pre Boha nechodil, lebo už akože dosť vás máme. No takže... počkaj, ale to sú tí obyvatelia alebo sú to turisti, ktorí tam robia tú zaplnenosť? Myslím si, že turisti. Uh-huh. Tak to 2020 im možno vyšlo. No to teraz to mohlo byť veľmi super. Ty si to spomínala vlastne, že majú tam veľa tých vodných nejakých tokov. Ja som si pripravila tento vzletný fun fact, že Amsterdam sú Benátky severu. Wow. Hej, no, je tam strašne veľa vody a oni to vedia dobre zmanéžovať a plus si z toho vedeli urobiť aj takú turistickú atrakciu, že tam je, to som si tiež ja googlila, 165 kanálov, 50 kilometrov dlhých, takže v rámci dosť Amsterdamu. To je strašne veľa, ale je to super, veľmi dobre to vyzerá, je to fotogenické, je to krásne, je to malebné, je to také nejaké externé múzeum, na mňa to vždy tak pôsobilo, že je to veľmi fajn si tam prechádzať. No a plus potom sa tam môžeš prevážať na lodičkách a to sa teda veľa
deje. Áno, ak si ja niečo pamätám z tých troch dní, ktoré som tam bola, tak ich to bola paráda. Bola si na lodičke? Bola som na lodičke, veľmi sa mi to páčilo, bolo to pekné. Na takej väčšej turistickej, že 60 ľudí, alebo si šlapala? Ja neviem. Aha, tak to... Ale nešlapala som. Nie, fyzická aktivita v tom nebola zahrnutá, sedela som a pozerala som sa s tým takým tým tupým výrazom. Ale je to veľmi fajn. Voda podľa mňa robí mesto krásnym. Uh-huh. A ja som mala taký pocit, že to bola taká jedna z hlavných turistických atrakcií. Asi? Je, jednoznačne, áno. Ja som ju absolvovala asi tak 5 plus krát s každou návštevou. Ale teda dajú sa tam požičať aj také tie klasické šlápacie bicykle. Aha, také aj na Zlatých pieskoch? Áno, také. Hej, presne také. A vlastne vieš sa po tých kanáloch povoziť na tom bicykli. A je to celkom zaujímavé. No, však toto mám takú príhodu s kamarátkou, že sme sa rozhodli si požičať tento bicykel vodný s nejakým pivečkom a sme mali repráčik a sme si tam tak nejak šlapali v tých kanáloch. No je to taký labyrint, pretože ty vlastne nie je to, že ideš po rovnej rieke, ale môžeš ísť doprava, doľava, sú tam aj jednosmerky, čiže oni ti dajú mapu. A jednosmerky, kanálové jednosmerky. Áno, áno, áno. Wow. Čiže vlastne aj my sme boli na bicykli, my sme teda nemali... Ešte si do zákazu jazdu? My sme nemali žiadny problém. Do zákazu plavu, pardon. Zákaz plavu. Lebo tam sú aj nejaké motorové člny a proste je to také, že musíš aj dať prednosť niekde a je to také trošku komplikované, keď už máš ten Heineken 2 v sebe. No a nám sa stalo s touto kamoškou, že sme sa dostali do hlavného toku Amstelu, kde chodia výletné nákladné lode, rôzne Titaniky a tak ďalej. Čiže bolo to... To nie sú tie úzke kanáliky, hej? Všade v meste, v centre sú vlastne tie úzke kanály, ale potom ten hlavný tok, to je vlastne veľmi široká rieka, kde plávajú vlastne velikánske aj teda lode a aj práve tieto výletné lode. No. To obrovské. Nemám napríklad. A tam samozrejme nemáš ísť na tom bicykli, takže tam máš také obrovské červenú zákaz vjazdu na tej mape, máš to tam s výkričníkmi hrubým vytlačené, ale my sme to nejak prehliadli, takže sme tam kľučkovali medzi tými loďmi, bolo to veľmi zaujímavé. Ostaňme ešte pri turistických atrakciách, čo teda som označila za plavu po kanáli, jednu z nich. Mm-hmm. Čo sú možno také ďalšie highlighty? Čo by si ty povedala, že keď tam ide niekto napríklad na predĺžený výlet, na predĺžený víkend, tak by nemal zmeškať? No, záleží. Keď máte záujem o kultúru v rámci múzeí, tak Holandiania vyplodili rôznych majstrov ako Van Gogh. Áno, to je ten s tým mužkom. Áno, to je presne ten, potom Vermeer a Rembrandt. A je tam veľa pánov, ktorí boli šikovní a majú teda originály v múzeách, ako je Rijksmuseum a Van Goghové múzeum. Uh-huh. A je tam aj ten dom Anny Frankovej, do ktorého keď máš záujem sa dostať, tak si musíš vystať čakačku jak na korona vírus test, lebo... Alebo si kúpiš lístok dopredu. Alebo teda takto to vyriešiš. No a mne sa páči filmové múzeum. Ono sa volá, že Eye, ako oko, múzeum. A to je na severnej strane Amsterdamu, kam sa dostaneš z hlavnej stanice Kompou, ktorá je zadarmo, lebo inak musíš preplávať, takže oni to dali to zadarmo. No a teda to je veľmi aj architektonicky pekná budova. Premietajú tam aj staré, nové filmy, všelijaké art filmy, je to super a sú tam rôzne výstavy a vieš sa tam aj prejsť po tej strane severnej Amsterdamu, vieš tam počilovať si na tráve, sú tam rôzni tínedžerskí skateri, keď to je niečo. Ako sa volá tá štvrť, alebo teda tá? Je to Nord, akože sever. Originálne. Je to sever. No a ešte sme boli v Nemo múzeu, že? A to je také veľmi alternatívne, to je taká budova... Nemo je práve, ono je to také akože vedecko zábavné. Hlavné múzeum by som povedala, veľmi interaktívne a teda je tam veľa teda priestoru na to, že ten návštevník sa tam môže hrať s rôznymi vedeckými pokusmi a podobne. A teda je to zábavné, ale povedal by som, že zrovna toto múzeum bolo určené také nižšie vekovej kategórii. Zakúpavaš tam od detí. Je tam strašne veľa školských návštev tam chodí, takže je to skôr akože asi zamierené na deti. Áno, ale musím povedať, že ak sa chce niekto ísť zadarmo vycikať v Amsterdame, tak je tam možnosť, na hornom poschodí je reštaurácia, kam sa dá. Ale oni tam majú aj spravenú takú strechu, vlastne na ktorej je také sedenie a je krásny výhľad, takže aj tak sa to dá využiť. Áno, dobre, tak to ste úplne obsiehli, že nepoznáme galéria, múzea. Ja som bola o Van Goghovom múzeu, bolo to veľmi pekné, veľmi som precítila každý jeden ťah štetcom, ktorý pani Van Gogh namaloval. To je všetko, čo k tomu povedať. A teda pred tým Van Goghovým múzeom, myslím, je taký ten...
svetoznámy nápis I am Amsterdam, alebo I Amsterdam. Áno, áno, to je také, že Múzeum Plein sa to volá, čo teda námestie múzeí a tam je aj to Rijksmuseum a je tam aj to I Amsterdam, ale ono je ten nápis na viacerých miestach. My sme to ale aj v Norde videli. Oni ho práve presunuli vtedy do toho Nordu. Aha, presunuli ho, ja, že sa ako multiplikoval chudák, čiže nie, hej. Okay. Stále to je originál. Môžeš sa tam odfotiť, môžeš vyliezť na Ačko a dať si tam Instagramovú pózu, nie je problém. No. Je to skvelá zastávka. Je to super, áno. Odporúčame 10 z 10 turistov, odporúčame. No, dobre, tak z tejto témy by som prešla k tvojim obľúbeným zákutiam. Už si spomínala ten Nord, Sever. Či máš nejaké iné? No, ja ten Nord mám veľmi rada, takže určite sa k nemu budem vracať, ale čo sa týka nejakých prechádzok v centre, tak mne sa veľmi páči v Jordáne, čo je štvrť relatívne blízko hlavnej stanice. Ktorá sa volá Jordán. Áno. A tam sú také úzke uličky, sú tam pekné domčeky, rôzne kvety a oni sú veľmi vkusní Holandiania, takže tam si sadneš na hociakú terasu a proste pozoruješ ľudí a to je strašne super. Takže Jordán je fajn a potom je tam ešte taká časť, ktorá je tuším aj v UNESCO a volá sa, že 9 uličiek, Neichen Strátes. Ďakujem, ja som dúfala, že budete hovoriť. Že budeme chrochtať. Áno, že sa to zachrochtáme dneska trochu. Hej, takže týchto 9 uličiek a tam sú, ja neviem, nejaké butiky, je to také veľmi hipsterské a nejaké sekáče tam sú a také útulné krčmičky, je to fajn. Takže v rámci centra, toto sa mi páči, je to vždy preľudnené, ale tak no... Tak to je Amsterdam. Jasno. A potom my sme do Nordu sme chodili do toho, do tých podnikov, tam ten jeden, ten de Kauvel. Áno, tam je veľa vlastne takých industriálnych priestorov prerobených na rôzne bary a ateliéry a centrum takého alternatívneho akože umeleckého života a rôzne všelijaké vlastne posedenia pri tých dokoch a tak. Takže mne sa tam osobne veľmi páčilo. Hej, to je super. A tam nejaké trhy sa tam robia, že... A nejaké komorné, nejaké vystúpenia umelecké. Áno, dosť často také undergroundové. Áno. To je super. Je to veľmi fajn, asi tam vieš prejsť v nejakých takých vrakoch lodí, tam je to tam taký chodníček urobený, taká zašiváreň, môže si tam pivko dať. Je to super. A potom je tam ešte jeden podnik a ten sa volá, tuším, že Het Noorderlicht, alebo tak niečo, jak Severné svetlo. A to je tiež také, že tam majú ohnisko vonku a nejaké malé pódium a koncerty sa tam robia, tiež je to pri vode. Všetko je vlastne pri vode, mám sa dáme. Však je to 4 metre podľa mňa. Takže tak, presne tak. No a svetielka, také to, je to veľmi príjemné. Svetielka, voda, pivo. Hej, a vonku sedí, že je to super. No. Ale toto všetko v lete, hej, takže jeden týždeň z roka, je to fajn. A zima je tam akože taká zhmotnená depresia? Zima je tam absolútna zhmotnená depresia. Áno, a to nie je až tak na severe pritom, tam si nemyslím, že je až tak dlho tma, ako je niekde v Švédsku. To hej, ale tam ti tak fúka a prší, že proste nechceš ísť voľa. Také dva dni v chujave. A tam deň škaredy. Je to také horšie, ale im to nevadí, vieš čo, no oni si idú na tých bicykloch, prší, sneží, nech čo robí, majú štekle, majú decka vpredu, vzadu. Oni to nejak neriešia. A keď trošku vyjde slnko, môže byť aj minus 2, tak oni sa barz aj kúpať idú. To je jak Briti, nie? No, áno, to je veľmi podobné. Dá sa to veľmi ľahko, akože nájsť tam tá analógia, lebo predsa to počasie je tam ovplyvnené asi tými všelijakými prúdmi z oceánu a naozaj je tam vlhko a veľa tam fúka a domáci sú na to prispôsobení. A... No a strašne oceňujú, keď vyjde slnko. Áno, áno, to je podobne asi jak v Anglicku, že to je zrazu úplne iná krajina, alebo tí ľudia sú úplne iní, všetci sú vonku, posedávajú tam pri tej vode, popíjajú pivo a v žabkách podobne, v minus 2 stupňoch. Lebo keď povieš žabky, tak to znie ako ozíci, akorát je to opak ozíkov, lebo majú toľko slnka, že tam keď zaprčí, tak sa vlastne tešia z toho celkom. Hej. Im proste nie je zima, tam sa deti kúpu v tom mori, ktoré má podľa mňa tak 15 stupňov celý čas. A im tu nejak... Ne, ja som tam teda do mora nevliezla. A dá sa je nejako, že sú pláže popri Amsterdame? No, sú. Keď chceš ísť na takú pláž, kde je celý Amsterdam, tak to je dedinka Zandvoort, sa to volá. A to je teda najbližšie, ale ja odporúčam, keďže som žila v týchto rybarských dedinkách, tak to je lepšie ísť trošku južnejšie. Sú tam dedinky ako Noordwijk alebo Katwijk, kde som teda bývala ja. A tam sú tie pláže trošku vyľudnenejšie, že to nie je taká katastrofa, lebo ten Zandvoort vyzerá jak
Mne to prípada jak Las Vegas, je tam, je to také... Také kolotočárske mesto, presne, hej? Také, presne také kolotočárske. Tak. No a tieto rybárske dedinky, oni majú také duny, sú tam také tie prírodné farby, tam veje tá tráva, je to veľmi fotogenické, to veľmi pekné. A naozaj sú tam krásne západy slnka. Musím povedať, že toto... Toto ten Rembrandt podľa mňa maloval. Myslím, on to že... cítil, to svetlo. Presne. On tam žil, tak by on ví. On ví. Teraz sa presunieme na tú tému, ktorá podľa mňa veľa našich poslucháčov, ktorí sa rozhodli pustiť si tento diel o Amsterdame, zaujíma. A to je... ja to tu mám hrozne napísané, ale téma legálnej prostitúcie a marihuany, alebo ľahkých drôg. Mm-hmm. Pretože tým je Amsterdam ako keby svojím spôsobom známy, až tak nešťastne známy, že tam veľa mladých ľudí, hlúpych, ja som kedysi bývala, už nie som, nestojí to za to, chodí sa proste akože zabaviť. A teraz moja otázka je, že či to je stále tak, lebo ja mám pocit, že to keby za tie roky, odkedy ja som mala tých 20 rokov, čo už bolo strašne dávno, tak sa to zmenilo ako keby. Nie? Podľa mňa si to určite udržalo niečo z toho. Ja súhlasím. To hlavné určite, hej. Mm-hmm. Takže určite tam ľudia chodia vo veľkej miere kvôli tomuto. Mm-hmm. Tam sú strašné davy ľudí v rámci toho green light, čo je teda tráva, alebo red light, čo je tá prostitúcia. Tam počas tých hlavných mesiacov, čo sú teda letné mesiace, tam sa predieraš davami turistov. Mm-hmm. Tam sú ale rodinky s kočíkmi, páriky, proste všetko možné. Áno, toto bolo pre mňa veľmi kuriózne sledovať, ako v tom red light districte sa prechádzajúci turisti medzi teda tými výkladmi, v ktorom teda sú tieto ženy vystavené. A naozaj, že otecko s malým dieťaťom na ramenách a takto sa tam, alebo s kočíkmi a s deckami v rukách a takto sa tam prechádzajú medzi tými výkladmi, tak to niekedy... Je to veľmi zvláštne. Alebo také tie organizované tours, čo drží. Áno, áno. A to nejaký sprievodca v lajočku a za ním ide proste rád do ochodcov. A potom ukazuje paličku, že túto táto pani, neviem čo, túto, tento pán vedla, čo vyzerá jak pani. Áno, áno. Jak pán, čo vyzerá jak pani, svieti na modro. Však? Áno, tak to je áno. Že... Akože transsexuáli majú nejaké špeciálne podsvietenie. Štandardne teda, preto je ten, tá štveť Red Light District, že oni sú vlastne tie výklady podsvietené takou červenou farbou. A teda tie, ktorí svietia na modro, tak s najväčšou pravdepodobnosťou budú teda transsexuáli. Aha, alebo teda transvestiti. Ešte nejaké iné farby sú tam? Lebo však môže to byť rozmanité, viem si predstaviť. Nie. Tak nie červená sú. Dominuje, samozrejme. Zaujímavé, že muži tam nie sú. Že to je také zvláštne. Že... Naozaj? Ja som si práve že myslela, že áno, že je to také celé gender fluid. Možno mňa by tam mohli dať nejakú zelenú a dať tam mužov. Videli sme teda, určite sme videli muža, ale teda vystupoval v úlohe ženy. Áno. Takže nebolo na to... Inú cieľovku. Áno. Nebolo to vyslovene, že by sa tam v podstate viadomne teda ponúkali svoje služby aj muži. Tak by sme nevideli. To tam nebolo. Podľa mňa, čo sa tam zmenilo, ako som tam ja teda žila tie roky, tak myslím, že zákaz pitia tam nebol na začiatku. Že to tam dali. Zákaz fotenia tam bol asi vždy, ale teraz to je ako keby viac nejak enforced. Oni si to postrážia hlavne tie dámy. Alebo viackrát sa stalo, že teda tí turisti neodolali a chceli sa odfotiť nejakú tú selfiečku, ale často sa ti stane, že potom teda tá dáma vyjde, otvorí tie dvere a hodí po tebe fľašu alebo ťa obleje nejakým pohárom a aj viackrát sme videli teda, že oni si ako keby sami vedia postrážiť. Ono tá štvrť tým, že je tam aj zákaz pitia alkoholu, tak sú tam často, tam chodia policajti a sú tam aj takí, predpokladám, že sú to pracovníci tej štvrte alebo teda mesta a vlastne dohliadajú tam na ten pokoj, alebo teda na to, že tam ľudia nepijú a nerobia nejaký veľký neporiadok. Mm-hmm. Dobre, poďme k tým coffee shopom teda. Názov je zavádzajúci, alebo ja neviem, asi tam predávajú káva, ja som si ju tam nekupovala teda, ale predávajú sa tam ľahké drogy, ktoré sú legálne v Holandsku. Čo všetko vlastne tam je legálne? No, môžeš mať do 5 gramov, ako som si aj vygooglila, na vlastnú spotrebu trávy. Mm-hmm. A teda môžeš si kúpiť buď už nejaké predbalené jointy, čo sú s tabakom, alebo si kúpiť nejak teda tie čisté šišky a tie listy tej rastliny. Alebo si môžeš kúpiť buď nejaké tie magic brownies, alebo muffins, alebo čokoľvek oni upečú s tým. To sú coffee shopy. To sú coffee shopy. To sú coffee shopy.
Potom sú magic shopy, kde teda vieš dostať aj truffles, čo sú v podstate hríbiky. Vieš čo, ja som si googlila, sú to kúzelné hľuzovky. Áno, no, oni sú to... No ale v podstate obsahuje to takú istú látku ako tie slávne magic mushrooms, ale práve tieto už nie sú legálne, ale legálne sú už len tieto truffles. A ono to vyzerá jak také, akože, no, jak také malé oriešky alebo niečo také. Vlašské oriešky, také. No áno, také kúsky, také hniloby, niečo také, to je taká nejaká pleseň. Áno, áno, je to trošku také, má to na sebe nejaké také, trošku také plesnivé čosi, ale áno. A teda toto dostaneš v tých magic shopoch. Mm-hmm. V coffee shopoch sa teda predávajú len teda marihuana a produkty dnej. Mm-hmm. Jasné. Mm-hmm. A toto sa žiadno neobmedzilo za posledných pár rokov. Od roku, ja som bola v 2011, bolo to značne neobmedzené. Ja úplne som si teraz není istý, ako to je tam z legálneho hľadiska, ale mne sa zdá, že ono aj vlastne predaj tej marihuany a týchto podobných látok je vlastne ako keby viac menej legálny iba pre domácich. Uh-huh. Že ono to nie je legálne akože oficiálne pre turistov. Ale teda samozrejme, že... tak ako je prax, je trošku iná. Je to tak? Nie som si istý, že... Vieš čo, ja som toto tiež počula, že to ako keby chceli takto obmedziť, že len pre domácich, a sa tak ako rozmýšľalo v mojich kruhoch, že či teda my sme domáci, alebo nie sme, a že čo to znamená byť domáci, či keď tam pracuješ a tak. Mm-hmm. Ale potom sa to ako keby nikdy nejak nezoficiálnilo, že sme o tom nepočuli, že by niekoho otočili z coffee shopu, alebo tak. Neotočia ťa. Hej, ja... V tom 2011, čo bolo už naozaj dosť dávno, sme my si mohli kúpiť nejaké proste produkty, aj sme to s tým experimentovali a aj som dopadla dosť značne zle. A tak vlastne tuto by som chcela prejsť takej morálnej nejakej dáme otázke. Dáme si vykričníček, áno. No, že čo tam netreba robiť, alebo ako sa dá kontrolovať, aby to bolo bezpečné, aby naozaj si neskončil ten chudák dogrcaný niekde, čo... sa mohlo niekomu stať. Veľmi jednoducho. No, ja mám nejaké svoje tipy, ktoré by som teda chcela. Netreba to miešať s alkoholom. Áno. To je jeden tip. Druhý tip, treba vyčkať, kým sa dostaví efekt, pretože je dosť možné, že neviem, požijete kúsok z koláčika a nič sa vám nedeje a myslíte si, že ste vlastne strašne v pohode, tak dotlačíte ďalšie tri a potom vás klepne. Mm-hmm. Takže treba počkať, ono to niekedy trvá, niekedy aj hodiny, záleží čo jete, je tam veľa faktorov, čiže vyčkať a nesnažiť sa potom sa doraziť niečím, lebo to môže dopadnúť smetým košom. Áno, áno. A možno ešte dôležité, že keď cítite nejaký splín alebo sa cítite nekomfortne, tak si nedávajte nič, pretože vám to len prehlbí tento pocit. A majte po ruke nejaké jedlo alebo sladkosti, lebo teda nemenovaná kamoška zjedla, myslím, že nejaké 3 litre pudingu na posedenie. Wow. Je to také nezastaviteľné. Je to taká bezodná, áno. Vlčí hlad vás môže chytiť a je dobré mať niečo po ruke. Takže toľko odo mňa, ty máš nejaký tip? Ja s rozumom. Nemáš skúsenosti. Ja som dala aj odkaz na Odysseus, ktorý sa chcel informovať. Skvelá nezisková organizácia, ktorá sa venuje presne týmto témam. Naozaj skvelá. Tak ja by mám k tomu toľko, že teda Amsterdam má o mnoho viac vecí, čo môže ponúknuť ako drogy. Ale áno. Je to tak, jasné. Tým sme začali, ako keby ja som sa... tomu aj chcela dostať, že je taká veľká škoda, že tam veľa ľudí chodí vlastne iba za tým, že sa tam dajú vidieť proste ženy v oknách a dá sa kúpiť tráva. Mm-hmm. Že to je taký nevyužitý potenciál. A ja osobne mám svoje issues z toho, že som to nevyužila na plný potenciál. Je mi to fakt ľúto, že veľmi rada by som tam išla znova, ako by zažila viacej ten vibe toho mesta, o ktorom ste aj vy práve hovorili. Áno, no. Nie, Amsterdam je fakt super a netreba sa tam doriadiť. Naozaj. Stačí si dať lokálny Heineken, sadnúť si tam na slniečko na kanál a pozerať sa. Ono je to tak malebné a čarovné mesto, fakt. Mm-hmm. Oplatí sa tam ísť aj pre niečo iné. Dobre, trošku sa pozastavím pri nejakom zložení ľudí, ktorí žijú v Amsterdame, lebo teraz netuším, či je to úplne pravda, ale že je to jedno z najviac multikulturálnejších miest na svete. Že naozaj je to veľmi rozmanité a že je tam vraj až 177 národností. Tak kto sú teda Amsterdamčania, ako vyzerajú? No, to asi nikto nevie. Lebo podľa mňa aj v Amsterdame je viac ľudí aj z iných častí Holandska ako z Amsterdamu. Takže Amsterdamčania sú možno tí bohatí nejakých pár desiatok ľudí, čo tam žijú v centre, ale inak to budú expati a nejakí z iných častí Holandska. Mm-hmm.
Je to ale strašne super, že to takto je, pretože tým pádom všetci hovoria po anglicky. Uh-huh. A že ty sa vieš po anglicky dohodnúť aj u doktora, aj v škôlke, a ja neviem, v práci ti stačí angličtina na úradoch. Ja mám kamošov, ktorí tam žijú už desiatky rokov, majú rodiny a nikto nehovorí po holandsky. Takže to je veľká výhoda tej celej krajiny a preto sa tam asi ľudia tak vo veľkom sťahujú. Uh-huh. Čo inak je super, lebo však oni vlastne... Jednak, áno, majú to v školách, ale potom oni nemajú ani žiadnu telku dabovanú. Čo ja doteraz tomu nerozumiem, prečo na Slovensku sú, je všetko dabované. Je to zákonom ináč. To je naozaj? Mm-hmm, joj, no, je to škoda, no, lebo tak tam teda sa na teba niečo nalepí, keďže to počúvaš tú angličtinu. No. Hej, tak. A máš to s titulkami alebo také niečo? Áno. No, hej, to by veľmi fungovalo. Podľa mňa by to aj ušetrilo a bolo by to fajn, že by mm-hmm. ľudia hovorili. No, takže tak, tam je naozaj z meska všetkého možného. Niekto to prirovnáva k New Yorku, že teda taký aha. malý New York. Hej. Že sa tam tak miešajú. Čiže ty, keď si tam žila tých niekoľko rokov, tak sa cítila, že tam zapadla? Že necítila sa tam ako cudzinka? To je presne ono, hej, že ty, tam je toľko cudzincov, že ty sa tam vlastne cítiš dobre. Mm-hmm. Že ťa tam tak nejak berú normálne, že je tam skoro viac cudzincov ako lokálnych. Takže... A teda, keď si spomínala, že prácu sa tam dá nájsť, ako keby aj s angličtinou, tak mm-hmm. ja neviem, pre nejakých backpackerov, čo chodia po svete, tak to, ale vieš, no. keby niekto, kto je na Slovensku rok a už by niekam rád vypadol, chce ísť a ísť. No, pokiaľ to chcete riešiť tak vážnejšie, že nejaká office práca, tak ja som si hľadala robotu cez LinkedIn alebo cez stránku, že indeed.com, neviem, že či to je nejaké známejšie. To je v Austrálii. Áno? Mám taký pocit, že áno. Tak presne cez toto tam si zadáš, že Amsterdam a dáš si tam nejaké kľúčové slova. Ja som si tam väčšinou dávala, že angličtina, čo teda asi veľa ľudí, ktorí idú do Holandska, tým rozprávajú. A je super, keď vieš akúkoľvek inú európsku reč, barz aj slovenčina, čeština je super, lebo Holandiania, oni sú veľkí obchodníci, oni proste skupujú na východe lacno a predávajú na západe draho, takže keď vieš rozprávať s nejakými slovenskými alebo českými, poľskými, ešte lepšie, nejakými obchodníkmi, tak myslím si, že v oblasti obchodu sa dá nájsť práca. Ale čo sa týka backpackerov, ja som videl, že veľmi veľa je tam pracovných agentúr, ktoré ponúkajú prácu napríklad na farmách s kvetmi. Mm-hmm. A oni často ponúkajú vlastne aj ubytovanie a vlastne teda garantujú nejakú minimálnu mzdu, ale teda neviem, aké sú tie podmienky. Hej. Pravdepodobne aj to ubytovanie bude veľmi také, akože veľa ľudí v malom dome. Ale teda sú tam takéto možnosti. To práve sú také tie povestné holandské tulipány? Áno, to sa tam chodí zbierať? Určite, ježiš, oni tam majú kopec... Kvety sú tam strašne lacné. To je úžasné, že ty ideš do nejakých bežných potravín a za 1 euro si kúpiš obrovskú kyticu, ktorú tu by si kúpil za 10 eur. Aha, jasné. Teda na kvety sú vysadení. Majú tam aj takú... je to taký kvetový park alebo záhrada, volá sa, že Keukenhof. A to je, tuším, že od nejakého apríla do septembra otvorené a tam majú, ja neviem, koľko miliónov kvetov im tam vyrastie za ten rok. Je to atrakcia, kde chodia teda rôzni azijskí aj neazijskí turisti v autobusoch. A teda, to je priamo v Amsterdame alebo niekde na okraji? Je to na okraji, je to kúsok odtiaľ, teda asi tam robia nejaké denné zájazdy, ale je tam veľa ľudí samozrejme, ale je to krásne. Keď si hodíte do Google, tak uvidíte tam tie záhony. Záhony, to je to správne. Tie lány som odkiaľ vyťahla. Určite záhony. Záhony tulipánov, aj že čierne, alebo ja neviem aké, krížené s ovcami, alebo s čím. No proste brutálne. Hej, čiže tam sa chodia vlastne záhradníci prezentovať, že čo oni prekrížili, vyšlachtili a tak. Je to veľmi pekné. Takže toto je taký denný výlet, ak má niekto rád kvety. Jasno. A teda, ak sa chce niekto zamestať ešte. Taktiež, môžeš pozbierať. Áno. No dobre, tak poďme na tú tému bicyklov teda. Bajky. Yes. Bajky, že? Lebo to je pojem úplne. Ja som o tom samozrejme počula, predtým ako som išla do Amsterdamu, ale áno, pamätám si ten šok, keď som uvidela nádzemné parkovisko pre bicykle, kde boli tisíce bicyklov na seba nastakovaných. Proste bolo to, že neuveriteľné. Samozrejme sa to bolo videlo aj v iných mestách, ale tento prvý dojem proste z toho Amsterdamu bol brutálny. Tak je to tak, že naozaj každý Amsterdamčanka majú bicykle? Mm-hmm. Ja si myslím, že majú. Je to povinnosť, hej? Štatisticky je to podľa mňa jeden až
3 bicykle na obyvateľa. Oni sú šialení, to je základ dopravy, prepravy. A mm-hmm. oni fakt v každom počasí, podľa mňa oni sa aj sťahujú bicyklami. To je... Ale áno, tam tam samozrejme vidíš aj veľkú škálu tých bicyklov od tých, mm-hmm. tých klasických, takých tých Dutch style bicykloch, hej? Tak potom vidíš aj všelijaké také, tie, na ktorých sa dá teda prevážať nejaký náklad. Dneska už do toho všelijaké e-bajky pristupujú mm-hmm. a elektrické kolobežky a podobne. Ale stále si myslím, že najviac je tam takých tých Dutch style bicykloch a oni tam veľmi často využívajú aj také, že oni tie bicykle nevlastnia, ale majú akože leasing na bicykel. Mm-hmm. Tam sú firmy, ktoré vlastne ti ten bicykel prenajmu, platíš každý mesiac nejaký paušál mm-hmm. a keď ti dostaneš defekt, alebo sa ti niečo na tom bicykli pokazí, tak len nejako cez aplikáciu si to nahlásiš a oni ti do 24 hodín ten bicykel vymenia. A ty vlastne ten bicykel nevlastníš, len platíš, ja neviem, podľa programu, ja neviem, 15-20 eur mesačne a vlastne máš ten bicykel zapožičaný, ako keby. A nikdy ho nebudeš vlastniť? To... Myslím, že nie. Myslím, že toto je vyslovene, že ho máš ako keby prenajatý. Mm-hmm. Oni sú rôzne tie programy, veľmi podobné, jak paušali na telefóny, tak sú aj paušali na bicykle. A naozaj strašne veľa tam tých bicyklov vidíš, takýchto tých prenajatých alebo zalíznutých. Uh-huh. A vy ste mali bicykle, keď ste tam boli? Áno. No, my sme mali môj a ty si mal požičaný... Áno, to je kamošky. Si mal centri. Aha, áno. Hej, no, tak Holandsko je celé taká palacinka, že ono tam nie je ani jeden kopec, takže tam sa strašne ľahko presúva na bajkoch. A je to super, však my sme tam stále jazdili na bicykli hodiny. A hlavne aj medzi tými kanálmi, kde sú všade vlastne tie ulice vydláždené mačacími hlavami a proste sú strašne úzke, tak autami by sa tam moc nedalo pohybovať. Takže vlastne tí Amsterdamčania, to je pre nich aj najjednoduchší spôsob, alebo viac menej buď to, alebo na lodi. A bicykle sa ti oplatia iba v meste, alebo aj mimo mesta? Je to také, že na Tour de France turistiku? Tak určite, hej, tak oni tam majú samozrejme celú krajinu prešpikovanú tými cestičkami cyklistickými. Aj na letisko sa dostaneš, keď chceš. Hej. Takže naozaj na tom bicykli sa dostaneš všade. Už je to len otázka, že kam blázeš. Ja, tak, no. Holandiania aj, myslím, že ako šport, ako cyklistiku berú veľmi vážne, takže tam je to v podstate tradícia. Došlo mi víno. Ja už tiež nemám. Nemáme, no dobré. My sa nepriznali na všetko, že to pijeme, ale však to v tom dákonci som si chcela štrangnúť. Ešte som chcela sa spýtať vlastne, že, alebo teda viac menej vysvetliť, že v Amsterdame sú naozaj také tie krásne cyklochodničky, ak sa každé mesto má od niekoho učiť, ako majú vyzerať cyklochodníky a majú byť mimo nejakej cestnej dopravy, autodopravy, tak je to presne v Amsterdame. Takže či toto si jednak vnímali, že naozaj preto je to také populárne, že je to také jednoduché tam jazdiť na bicykli. V Bratislave sa nejazdila ľahko na bicykli. Tu je to podľa mňa problém, nehovorím, že ešte v menších mestách. Áno, Bratislava má dosť zatiaľ teda problém s týmto, teda keď to človek chce porovnať s Amsterdamom, tak naozaj v Amsterdame je to spravené tak, že tým ľuďom je naozaj umožnené jazdiť všade na tých bicykloch. Sú tam spravené parkoviska na tie bicykle, sú tam prechody, semafóry majú vždy zvlášť pre bicykle. Podľa toho je aj tá infraštruktúra. No. Niekedy sú normálne, že širšie chodníky pre cyklistov ako pre auta. Áno. To je super, áno. Sa cítiš tak, taký silný. Áno, keď si zoberieš, že v aute väčšinou sedí jeden človek a teda tam čaká teraz, ja neviem, 15 bicyklov, tak 15 ľudí, že? Tak je na mieste, že by mali dostať prednosť. Hej. Ale ešte som počula, že amsterdamskí cyklisti sú takí tak, že celkom tough, že sú drsní. Sú to drsniaci, sú to dobrodruhovia. Treba veľa zvoniť, lakťami sa tam pridierať. No, hlavne v okolí tej hlavnej stanice, to je drsňačina, lebo tam máš auta, električky, chodcov, strašne veľa turistov, ktorí netušia, že tam sú bicykle a teda prechádzajú cez cestu bez toho, aby sa pozreli. Takže tam keď ideš na bicykli, treba dosť dávať pozor. Je to také dobrodružné. Je to taká India, ale na bicyklu. Tak. No, vy si spomínali električky, tak ešte aby sme toto odsýpali veľmi rýchlo, že v Amsterdame sa nedá iba jazdiť na bicykli a na loďke, ale potom tam jazdia električky. V Amsterdame, to si ja pamätám, že určite sme to presúvali. Aj metro, samozrejme. Aj metro tam je.
sa im podarilo prekopať sa vodou. Takže metro tam je, sú tam električky, autobusy tiež trošku. Akže je to fajn, len ono je to centrum také malé, že v podstate, keď ideš len v rámci centra ako turista, že nechceš ísť tam do toho okolia, do nejakej tej biznis časti, môžeš ísť aj na pešo, to máš na pol hodinu, keď to chceš krosnúť celé. To je podľa mňa. Ja by som nejak tú električku neriešila. Už keď ťa to vypluje tam na tej hlavnej stanici, tak peši. Keď chceš bicyklom, tak to vieš tak nejak, ale stačí ti sa prejsť na pešo. Čo myslíš? V podstate áno. V podstate áno. Súhlasím. Tak ono sa dá tá električka napríklad využiť, keď nám sa teda stalo, že sme boli niekde ďalej od centra. A myslím, že sme dostali defekt, alebo sme zmokli strašne. Alebo nejaký strašne, takto problém sme mali, tak sme aj s bicyklami. Hurikán. Bicyklami na, áno, áno. To bolo to, čo tam normálne naložili. Áno, áno, to bol on minulý rok v lete, áno, áno. Aj taký ten klasický vír na vode sme videli, taký ten... Tornátko, hej? To je ono, to je to slovo. Vír na vode. Takže vtedy sme išli električkou, hej. Dobre, takže električky, keď prší... Nemo múzeum, keď treba cikať. Tak, presne tak. Nemo múzeum, ale tak zase na tom bicykli musíš jazdiť, aj keď prší, lebo to by si v Holandsku nezajazdila veľa, keby nechceš jazdiť. To je veľká pravda. Veľká pravda. Takže tam všetci jazdia aj v daždi, tam máš rôzne tie také prší plášte cyklistické a všetci jazdia v tom. A vodeodolná maskara odporúčam teda, lebo... Dobrý tip. Budeš ošľahaná. Super. Ešte sa zastavím len tak pri takej infraštruktúrovej otázke, že aké sú ceny? Ako sa tam pohybuje oproti Slovensku? Pivo je drahé. Pivo je bolestivo drahé. To je 6 eur za veľké pivo. Lepšie ako Austrália. Mám trošku skreslené ceny, ale zároveň už som tu dlho, už som tu rok. Porovnaní s Bratislavou. No. Potom tak, že keď si chceš sadnúť na nejaký obedík v centre, tak oni tam majú všetky tie kváskové chleby, humusy, avokátka a takéto veci, takže 20 eur tam necháš, keď si chceš dať kávu. Ale potraviny napríklad ja necítim, že sú až tak o moc drahšie, jak tu. No jasné, tak oni tam tiež majú tie svoje supermarkety, ktorých majú také tie lacnejšie tie potraviny. Takže no, majú tam Lidl a takéto všetky. Mm-hmm. Ale keď chceš si sadnúť do nejakej hipsterskej krčmičky, tak to je drahšie v Bratislave. Fú, no. Tak to už je čo. Ale neviem si predstaviť. Hej. A také napríklad, že keby som si chcela požičať bicykel na deň. Inak toto napríklad, že... Je veľmi zaujímavé, ale oni tam práve nemajú veľa možností, ako si požičať bicykel. Oh. Že napríklad, že tých bicyklov je tam tak strašne veľa, tak aspoň teda ešte minulý rok tam nefungoval nejak akože strašne veľa tých firiem, ktoré by boli tie shared bikey, ak túto aj vlastne v Bratislave už začína a podobne. Mm-hmm. Aha, to je pravda, áno. Možno nejaké na tej hlavnej stanici možno tak, boli, ale dajú, vôbec, áno. Že po meste nie. Oni jednak na to nie je priestor, lebo tam potrebuješ strašne veľa stojanov pre bicykle tých lokálov alebo proste ľudí, ktorí tam jazdia bežne. No a keby si teraz ešte mala tam vymyslieť tu, alebo teda pridať tú infraštruktúru tých shared bikeov, tak by to bolo asi strašne náročné. Ja som bol z toho prekvapený, že tam nebolo veľa možností, ako si že požičať ten bicykel, alebo napríklad tento systém toho bicyklovania takého zdieľaného tam nebol veľmi prepracovaný, ako poznáš z iných miest. Musíš si ukradnúť. Bože môj. A robí sa to? Vyťahnuť z kanála. Áno, to je pravda. No tento Google fun fact, ktorý si spochybňoval, čo je dosť možné, že to je hlúposť, ale písalo sa, že 20 000 bicyklov vyťahnú z kanálov ročne. Wow. Takže je tam určite strašne veľa bicyklov v tých kanáloch, lebo ľudia popijú, pohulia a tak a popadajú. No, lebo oni tam nie sú zábradlia na tých kanáloch. To je inak, áno, to je pravda. To máš proste, že chodník a len zrazu proste, keď vstúpíš vedľa, zrazu tak buď padneš na nejakú loď alebo do vody. Ne? A rovnako aj bicykel, keď nejako teda vedieš vedľa seba. A asi ide o záchranu života, takže bicykel ostane a ty sa dožiješ. Oni to zrecyklujú, oni sú šikovní. Posledná zastávka v Amsterdame a už len to tak rýchlo prebehneme, lebo nepoznám žiadnu značnú amsterdamskú špecialitu, ale teda je jedlo, pitie a tak ďalej. Spomínali sme nejaký Heineken a tak. Ale dobre, čo je také amsterdamské? Že čo si tam mám? Určite dať jedlo, pitie, your choice. No, pivo určite. Oni sú veľkí pivári. A je to Heineken? Fakt Heineken? Je to Heineken a Amstel. Sú také dva tábory. No okej. Okay. A Heugarden je belgický? To je belgické. Škoda. Oni majú také veľmi také krčmové chute. Ale potom majú aj všelijaké rôzne tie remeselné pivá, čo si môžeš tam do takých pivárniček malých ísť dať. Ale tak hlavné, čo si ideš, je Heineken a Amstel. Ale to sú samozrejme tie mainstreamové. Hej. Oni tiež samozrejme tam majú strašne veľa všetkých iných značiek. Ale Heineken to je pre mňa ako proste večer v
Infinity alebo niečo. V nejakom zlom bare. Áno, áno. Jeden môj kamoš, Holandian Heineken, volá, že je to sový moč. Sový moč? Neviem, prečo zrovna sový moč. Víš to povedať v holandštine? On to po anglicky mi teda hovoril. To bol zaujímavé sový moč. Jaké chop, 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 chop. Presne. Ale teda pivo oni pijú. A to čo teda jedia? A verím, že jedia niečo. Čo jedia? Hranolky s majonézou. Hej, to je také belgické. Teda nechcem mi to odoberať. Oni nemajú nič vlastné. Oni tak čo je tam také populárne, ale teda neviem, či to je turistická záležitosť alebo lokálna, tak je ten haring. Haring. Je to haring. Tak je to vlastne, sleď. Áno, je to vlastne. Tak sa to volá sleď. To Rusi jedie, to sme na MC. Tak to je veľmi podobné, že dostaneš do takej žemle alebo do takého rožku, podobný jak na párok v rožku, a akurát teda dostaneš do toho sleďa s nejakou cibulkou, a oni myslím, že na ložený v nejakom octe. A toto ešte je tam, kyslú horku ti tam dajú. A oni tam majú teda veľa stánkov na týchto sleďov. Sa ti grgá potom celý deň. To fajné. Sa ti grgá sleď, to není to veľká výhra. Je to také dosť výrazné. No? To není doruška moc. A to nie. To nie. Hej, takže surové ryby tam jedia na ulici. A čo tak ešte jedia? Jedia jablkový koláč. Oni sú takí veľmi gastro není úplne ich. Oni tak Áziu jedia, tak multikulty všetko, čo príde. A čo ešte majú? No sírov majú kopec. To ináč, vidíš, toto prečo sme nespomínali, pre Boha, veď ja som závislá na sírov. Prečo sme to nepovedali? Ale vieš, ono je to zaujímavé, že oni síce sa tvária, že sú strašní sírári, ale oni tam majú proste goldu. Aha, ale zase pár dne som fanúšik Adamu. Hej, naozaj, okay. Som fanúšik Adamu. V Austrálii nemali Adam, bola som veľmi smutná. Ja, tam všetky čedare vysmoukované, neviem aké. Nie, tu mi dajte cehlu, takú fajnú. Majú tam oni cihly a oni tu tam do toho dávajú rôzne, ja neviem čo, rastcu alebo nejaké koreníčka. Ale je to v podstate jeden typ síru, nie sú to Francúzi. Ale majú a dýpnú si to do nejakých horčičky a dobre je. Snažia sa, hej. Ale o holandských síroch som už niečo počula, myslím, že. Takže asi to nebude až také zlé. Oni majú ešte tie strobe waffles, čo sú tie sirupové wafle. Aha. Holandské vafličky, holandské. Také, čo si dávaš zohriať na kávu, áno, alebo čaj? Presne, malé, toto že? Je presne ono, hej, že plnené nejakým karamelovým sirupom, čo ti odídu zuby hneď, ale je to výborný darček, keď chceš zobrať niečo domov, tak v takom sáčočku. No pekne, teraz začal typy, čo zobrať domov do sáčočku. Z výletu v Amsterdame. Pašové jointy sa určite neoplatí, to by sme tu teraz hneď mohli povedať. Nie, treba. Nie je taký otvorený, ako sa zdá. Takže možno ešte nejaké iné typy, triky, nápady, čo v Amsterdame, v Holandsku? Choďte tam v lete, choďte na Gay Pride. To je super. Áno, toto sme sa vôbec nebavili a to je taký veľký zážitok, že? To je highlight holandského roka a ešte potom narodeniny kráľa, čo nechcem teraz zrovnávať s Gay Pride, ale je to akože podobná akcia na uliciach. Čo teda? Pri Gay Pride sa dogabáš úplne a pri narodeniach kráľa sa dáš do oranžovej. Ale inak je to presne to isté. To je národná farba, hej, oranžová. Je to národná farba, že vraj od mrkvy odvodené, ale neviem to úplne rozviesť. Čakala som niečo sofistikovanejšie. Bohužiaľ, toto je ono. Takže narodeniny kráľa sú 27. apríla, ak sa nemýlim. A Gay Pride je asi taký prvý víkend, prvý týždeň v auguste, tak sme tam boli asi, že? Mm-hmm. A to je super, lebo oni to riešia na kanáloch, čiže firmy, organizácie, rôzne aj súkromníci si prenajmú lode a potom si tam, ja neviem, 80 ľudí per loď sa dá do nejakých svojich... Áno, oni vystobia tie lode všelijako. Alegorické lode, hej? Áno, presne také. Na každom je veľká nejaká hudobná sústava. A teda, paneček majú nejaký. Áno, väčšina z nich majú dohodnutú nejakú, akože, choriška, hej, nejakú choreografiu. A teda je to veľká žúrka. No. Mm-hmm. Je to super. Asi tak 80 lodí tam je a ty sedíš na tých kanáloch, tam sa bavíš a všade sú party v uliciach. Je to dobrá akcia. Sú aj akcie vo Vondelparku, čo je vlastne také jak Central Park, len je to teda vám sedáme. A tam ľudia grillujú alebo sú tam nejaké open air, nejaké kina a nejaké divadelné predstavenie. My sme tam na nejakom tanečnom predstavení boli a všeličo sa tam v lete deje. Takže v lete jednoznačne v lete. No toto znie tak COVID friendly. Tak snáď. Aj keď ešte tu budeme celú tú pandémiu, tak vonku sa väčšinou dá. No teraz my tu chudáci nemôžeme nič moc vymýšľať.
Ale no dobré, joj, ďakujem vám pekne. Tak ja toto asi utnem, lebo neviem, či ste si uvedomili, prešla hodina. Neuvedomili. Že? To... Jak to... A nebolo to také ubehlo strašné? Nie, to veľmi príjemné. Klouzalo to. Hej. Teším sa veľmi, že ste teda prijali moje pozvanie a verím, že budúci rok teda, už tento rok to asi nebude nikdy dobre, ale že budúci rok sa to teda zlepší a všetci budeme fajnovo zaočkovaní a pôjdeme do sveta zase. A ten Gay Pride v Amsterdame, to si viem predstaviť, že by som sa išla pozrieť. To by sme mohli ísť. Dobre, tak ďakujem pekne. Ďakujem, Díka. Ja sa úprimne strašne teším tomuto nášmu náhodnému stretnutiu vo svete. Proste je to strašne milé. Takže ďakujem pekne. A ďakujem aj vám, všetci poslucháči, že ste nás počúvali doteraz. Toto bol taký edukačno-zábavný diel. Dúfam, že si z toho odnesiete, čo bude treba. Pozdravím týto Naďku, ktorá tu dneska s nami ste nenahrávala, ale už budúci týždeň sa k nám pripojí a budeme sa počuť opäť všetci znova. Takže ďakujem pekne, majte sa, do počutia.